say, oh, I'm about to tell you to run. Tak začíname výpravu na Kráľovej. Udice má vyvezené, začínam tu zatiaľ bez Dominika. Uvidíme, či prinesie prvá noc. Bude to troška ťažké sám to všetko zvládnuť, ale na to som prišiel, aby som tu zabojoval. Verím, že príde nejaká veľká ryba aj dnes v noci. Nebudem dúfať v to, že budem pekne spinkať v spacáku. Dúfam v nejakú dobrú rybu. Zatiaľ tu bol iba nejaký zatúlený psík. Tak večerný kaprík nakoniec prišiel, keď som kameroval to video z bivaku, že s ním ho moc zabere. Ani som netušil, že naozaj príde. Môj nový osobák, 17-24, zobral dve guličky, 24-ky, G2-ky. Bolo to obrovský boj, lebo som išiel sám na vodu. Môj parťák Dominik ešte musel ostať v Prázi, takže príde až zajtra. Ale nakoniec to všetko dobre dopadlo. Nejak sa mi podarilo vrátiť sa na breh a mám tu takéhoto krásavca, takže výprava začína skvele. Snáď to pôjde takto naďalej. Tak po včerajšej krásnej rybe, tu máme ďalšieho pekného kapra, opäť tieto boje na Kráľovej, kapor ma odniesol okolo 500 metrov, veľký bojovník, krásna ryba. Máme tu ďalšieho kapra pre mňa prvého z Kráľovej a hneď 16-kilový bombardér. G2, soli, samostatná solo gulička 20-ka. A prišiel tento neskutočný tučiko. Bolo tam asi 10 hodín. A ideme chytiť ďalšieho. Nabehla nám sem ryba, vyzerá to bude pekná, takže budeme sa snažiť všetko odchytať. Toto je vodná nádrž Kráľová a my tu máme s Dominikom náš prvý spoločný double. Krásne ryby. Zdravé, bojovné. Bahovské kapre. Tak máme tu jedného kapra po burke. Celú noc strašne lialo, už som mal nervy na Dominika, že na čo sme ostávali, že sme mohli ísť včera domov. A tak vyplatilo sa počkať. Myslel som si, že to bude veľký, veľmi veľký kapor, lebo dal som tam 3-24 ďalej pod hák. Čakal som, že príde iba buď veľká ryba alebo nič. A no vidíte, netreba sa toho báť. Tie kapriky, keď im chutí, tak násajú hocičo, takže 3-24 mazaná škebla a takýto možno 6-7 under the stars you could have.
s nejakým ťahaním na brh. Tak máme pred sebou poslednú noc výpravy. Snažíme sa chytiť nejakú veľkú rybu. Prispôsobili sme tomu všetky montáže. Také zhrnutie rybačky, nemôžeme sa sťažovať absolútne na nič, pretože Kráľová nám dala veľa svojich rýb, veľa záberov. Za 6 dní na Kráľovej si myslím, že dosť slušná rybačka. Ryby sú tu, žerú, naťahli sme ich, hovorím. Máme poslednú noc pred nami, tak sme to troška upravili a budeme sa snažiť odchytať nejakú väčšiu rybu. Tak uvidíme, čo nám táto noc prinesie. Čo sa týka spôsobu lovu alebo vyvážania, tak je to tu dosť náročné, ako okolo tej Kráľovej. 90% roku fúka, stále tu fúka. Takže musíme sa aj k tomu prispôsobiť. Vyvážky sú dosť naďaleko, 300-400 metrov. Snažíme sa to obchytávať okolo hrany Kurita, ktorú sme našli. Je síce troška ďalej od nás, ale nejako zvládame. Veľa nekrmíme, vždy nejaké 3-4 hrste nad montáž. Najlepšie funguje asi to zo všetkého G2. Takže vymakaná gulička, ktorá šlape aj na obrovských prehradách. Tá Kráľová nám dala toho dosť veľa. Veľa nás naučila. Veľa sme sa to naučili aj my. A vydala nám aj niektoré krásne ryby svoje, je ich tu určite mnoho, ešte aj krajších, ale treba si ceniť každú rybu, obzvlášť takejto obrovskej prehrady. A obaja máme nové osobáky. Obaja máme nové osobáky, Tomáš 17, 40 a 16 zo zväzovej vody, takže obzvlášť z tejto zväzovej vody. Je to naša druhá výprava, tu taká dlhšia, takže sme úplne nadmieru spokojní.